Ne. Influencermi? Chceli Filip! Tak slávnymi, že sa s vami budú fanúšikovia fotiť, pýtať autogramy, robiť rozhovory na červených kobercoch a váš zadok sa bude vyvážať na súkromných tryskáčoch? No tak Kde je môj červený koberec? Kde? vám poviem jednu dôležitú vec. Pišta Lakatoš mi ju poradil. Keby si dačo v živote potreboval, hoci čo, dá si to kúp. A práve preto by som... Přesně. Hele, kluk ví, Lakatoš ví, ten ví. Jak si to kup? privítal vo svete, kde vás každý jeden deň oblbujú. Nielen influenceri, marketéri, politici, ale hocikdo, kto si je ochotný zaplatiť za to, aby vyzeral krajšie, bohatšie, úspešnejšie. Dokonca aj lichtenštajnský král. Veľký rozruch medzi nič netušiacimi nakupujúcimi to vtedy spôsobilo. V roku 2013 na Silvestra na rušnej obchodnej ulici v Santa Monike zastavila limuzína a z nej vystúpil samotný král Nikolás, král Lichtenštajnska. Ako bežný smrteľník si zašiel do nákupného centra a tam, obklopený ochrankou, paparacmi a fanúšikmi vykrikujúcimi, ako veľmi ho ľúbia, si nakupoval suveníry. A čím dlhšie nakupoval, tým viac ľudí sa tam zbiehalo, fotilo sa s ním, pýtalo si autogram. Veď kto by si nechal ujsť takú príležitosť stretnúť sa s takou celebritou? Ahoj, Kajo, ahoj! Ja ťa znám! Malo to len jeden jediný háčik, takýto drobný. Lichtenštajnsko nie je kráľovstvo, ale kniežatstvo. Prostě ale taktika dobrá. Kámo, taktika dobrá. Takže, lidi, za měsíc pojďme do obchodního centra, jo? Nahrajem si to, každý budete mít svoji roli. Jo? Ty budeš větší fanoušek, ty budeš menší fanoušek, obsadíme tam i nějaký jakože hejtry, jo? Ať to máme jasný. Objednáme nějaký paparaci, někdo bude hrát ochránku. A do toho ne. 1000 lidí na streamu, příští měsíc, já udělám konkurs. Vyhlásím ho na Discordu, jo, ten konkurs. Teda nemôže mať žiadneho kráľa. Král Nikolás bol vymyslený. V skutočnosti to bol novinár z televízie, ktorý si najal agentúru, aby z neho spravila influencera na počkanie. Já si myslím, že by to byl dobrý nápad. A tí osobní strážcovia a fotografi boli najatí herci. Crowd No on ne, Demand, asi. tak sa volá tá firma, bola jednou z prvých, ktorá začala poskytovať takúto formu služieb. Jej zakladateľ ešte Možná lepší si otevřít takovouhle firmu, no, než to. študent na vysokej škole si všimol, že ľudia, ktorí sú obklopení fotografmi a novinármi, vyzerajú fakt dôležito. A tak vám za $5000 vybavil, že vás budú stražiť falošní bodyguardi, fotiť falošní Kámo, $5000, tolik? Budete to dělat zadarmo, doufám. bulvárni fotoreportéri. Za kebab. Na Kebab je letisku v vás pohodě. budú čakať jačiaci fanúšikovia s transparentami. Za $3000 vás prenasledovali na ulici, kričali vaše meno Jakože to máš takhle ještě odtýrovaný, ty jo, služby. Ty kokot. Ten, kdo vlastní tu firmu? No skrátka, keď zaplatíte, tak vám on aj s jeho kolegami ukážu, aké je to byť slávnym. Na svojej stránke sa dodnes chvália rozličnými prípadovými štúdiami. Napríklad ako zviditeľnili startup na technologickej konferencii len tým, že sa do ich stánku nahrnula hromada nadšených A však ty přece tato davová psychologie existuje už, vole, nějakou dobu. Proč jako teď z toho dělají, že je to nějaký wow, ty vole? fanúšikov. Jakoby. Vďaka tomu si ich všimlo viac novinárov a napísali o nich zadarmo. Chvália sa tiež, ako ich klient potreboval odkomunikovať novú značku alkoholu. Tak poslali najatých hercov na diskotéky a do barov po meste, aby si pýtali konkrétnu značku tej vodky. Takto medzi barmanmi a majiteľmi vzbudili urgenciu, že výrobok musia naskladniť, lebo prídu o tržby. To dá rozum, ne? To dá rozum. No a svoje služby agentúry typu Crowd on Demand tiež ponúkajú politikom. Vtedy pošlú podporovateľov na ich meeting, alebo jasne, naopak idú protestovať pred budovy svojich najväčších súperov. Alebo ak chcete zničiť svoju konkurenciu, tak objednajte pred jej pobočky dav nespokojných občanov aj s transparentami, nech ich zákazníkov odhovoria vôbec vstúpiť dovnútra. No skrátka, Máme, vieme, dá sa. a viete čo? Ten startupista vysokoškolák Ale to je prostě jako... To je prostě běžný, ne? Sorry, ale jako... Nedokážeš, no, to se nedá nic dělat. Ale oni vzali teorii a udělali z toho z
zpeněžitelnou praxi. Jako jo, no, přesně uděláš to jako zajímavou službu, ale je to jako stejně hustý, že prostě ve výsledku nevíš, jestli je to jako davový efekt, nebo je tam někdo zaplacený, nebo tam není někdo zaplacený. Já třeba kámošku, co ze sebe na YouTube udělá blbku a bohatě to stačilo. Běž Brixi, médiám utíkej. pochválil, že jeho biznis bol profitabilný hneď v prvom mesiaci. Stačí si povedať, že koľko hercov potrebujete, či 10 alebo 1000 a kedy ich potrebujete. No a oni sa už postarajú o zvyšok. Môžete si kúpiť hocičo. Bodyguardov, novinárov, senzáciách fotografov, fanúšikov, protestujúcich, komentujúcich na sociálnych sieťach, ešte aj svadobných hostí. Si predstavte situáciu, ktorú môžete zažiť Že si musíš kupovat svatební hosty, GG. To je spíš jako na slzu, ne? Dá se tam objednat i nevěst. Dá se dokonce kupovat i nevěsty na internetu. Jsem měla další video potom na někdy a normálně si můžeš objednat nevěstu na internetu. Kamo, v dnešní době je prostě všechno možné. To bývalo v Rusku, ne? Že se najímali ty ženský, co plakali na pohřbu, říkalo se jim Kamo, co? Fakt? hypermodernej Južnej Koreji slečna gratuluje čerstvej neveste, že Tie šaty na tebe vyzerajú prekrásne. O mnoho krajšie ako tie, ktoré si mi ukazovala na fotke. nevesta sa len usmeje, poďakuje a tú dievčinu vyobíma ako svoju najlepšiu kamarátku na svete. A pritom sa vidia prvýkrát v živote. Tam fakt nie je nezvyčajné, keď si ženích alebo nevesta najmú na svadbu profesionálnych hostí. Tak vysoký je tam tlak spoločnosti, nech máte čo najviac To je strašný. To je strašný. ľudí, je to hotový symbol spoločenského postavenia. Ak má jedna strana výrazne menej gratulantov, tak to môže byť ponižujúce, znak nízkeho vplyvu a sily. Vo veľa prípadoch nevesta ani len nepovie tomu svojmu ženíchovi, že tá jej časť svadobčanov sú herci, a naopak. A pamatuj, nikomu o tom ani muk. Funguje to pritom úplne jednoducho, že vyberiete si z online katalógu Kamoši, na to máš online katalog. To je hrozný. Jsem byl takový týpek v Asii, co šel objednat jako kompanion. Neříkám nic, hrál si na mobilu a všude s váma chodí. Hej, tak to je dobrý, já zase prostě takový ten pocit, že se necítíš sám, tak jako by ve výsledku, proč ne? koľko a ktorí konkrétni hostia sú k dispozícii. Tí, ktorí sú pekní, sú aj drahší a aj majú viac objednaných. Hej, to je, ale to je, jak to říct, to je... No, nemůžu si vzpomenout na to slovo. Diskriminace. Kdo určí, vole, že je hezčí než ten druhej? Lebo veď každý chce mať pekných kamarátov, že? Najatí herci sa stretnú približne pol hodinu pred obradom, aby dostali informácie o svojich klientoch. Ako sa volajú, koľko majú rokov, kde pracujú, no skrátka, aby mali prehľad. Agentúry tiež svojich zamestnancov rozdeľujú do menších skupiniek, že Vy budete kolegovia z práce, vy ste z výšky a vy spolužiaci zo strednej, OK? všetko Kámo, to je prostě, mně to přijde hrozně bizární. Já asi teda chápu, že to je normální, ale mně to přijde jako strašný bizár. Poptávka to určí, to stačí Tinder, tam už to taky vypadá skoro jako escort service. No já to chápu, že to má jako normu zeroušku, ale to jako zvláštně, jak se koukne na jejich reality show, jakože tej nahatý třeba, jak tam jako si vybírají podle nahatých, to. Oni jako celkově jsou takový prostě jinde, no. tak, aby to vyzeralo čo najuveriteľnejšie. A samozrejme, dajú im aj obálku s peniazmi. Ale nemyslím teraz ich mzdu, ale finančný dar, ktorý venujú mladomanželom, aby boli dodržané všetky tradície. Následne idú na obrad, fotia sa, objímajú, usmievajú, ako by sa poznali dlhé roky. Čau, bráško, díky moc, že si ma zavolal. Ako sa voláš? Dokonca aj na svadobnú hostinu ich pozývajú, tam predstavujú rodičom a pred všetkými si sľubujú, ako sa znova stretnú, keď sa vrátia zo svadobnej cesty. No úplný bizár, ti hovorím. No a keď to všetko skončí, tak títo žoldnieri pošlú agentúre fotky ako dôkaz, že všetko prebehlo v poriadku. Odmena sa v Koreji pohybuje niekde od 20 do 30 $, na svadbu, plus aj máte jedlo zadarmo. Záleží asi, kolik lidí si objednáš. Není to úplně tolik, že pro ně, ale jakože je pravda, že tam jdou víceméně za zábavou a ještě se tam najedí a napijou, no, jakože. V Japonsku je to zjavne tak dôležité, že tam to stojí kľudne aj 10-násobok.
Tam si môžete objednať aj falošných šéfov z práce, falošných rodičov alebo hociakých iných členov rodiny, dokonca aj falošné ex-frajerky a ex-milenky. A No tak ty píčo, proste proč? A na čo také niečo potrebuje? Za peniaze vám prídu aj na krst, na výročia, alebo keď žiadate o pôžičku v banke. Za peniaze vám aj zaspievajú, zatancujú či prednesú dojímavý príhovor. A extra príplatok je pre tú, ktorá aj chytí svadobnú kyticu. Skrátka, dokážete si zarobiť peniaze a zadarmo sa najesť na desiatkách svadbách za mesiac. Kamo, to je docela dobrý job, ale jakoby má pravdu, víš, když je svatbová sezóna, nemusíš řešit jídlo, nic, jakože. Ale stejně mi to přijde dost jako bizární, no. Akurát pamätajte na dôležitú podmienku, na ktorú si dávajú všetky tie agentúry extra záležať. Aby ste si za žiadnych okolností nepomýlili mená. To by bol fakt prúser. Okrem ľudí si samozrejme môžete prenajať aj drahé auta. A je tohle, no, to je ty luxusní auta, to mi vždycky přijde strašně jako bizár, že spoustu lidí mladých tak se tady jako chlubí, já mám tamhle Audinu, já mám tady tohle a přitom to mají třeba buď jako na operák, anebo to mají prostě jenom vypůjčený, tohle mi přijde úplně jako taky postavený na hlavu, jako spoustu suši. Auta, to aby všetci úspešní kryptobaroni a 18-roční finanční experti z Instagramu mohli všetkým svojim kamarátom a spolužiakom zo strednej ukázať, aký luxusný život si to žijú. Čo ľudí najviac zaujíma na tom Instagrame, bolo to presne to ľudia, keď vidia drahé destinácie a že... Ale jakoby nejhorší je, že jako u těch lidí mají tyhle lidi strašnou jakoby důvěryhodnost a oni si teda jako v tom případě začnou myslet, že OK, tak já tady vydělal nějakým třeba tradingem nebo takhle a tak jako když prodá kurz, tak asi o tom něco bude vědět, oni to úplně zblbnou ty lidi, kámo, prostě. To mi přijde bizár a úplně sviňárna prostě. No je to hrozný, no. Dajú im pocítiť to, že fakt toľko z tradingu toho zarábajú, že bol to ten marketingový ťah. Taká klasika, Lamborghini Huracan stojí v Dubaji približne 750 eur na deň. Takže tam ide na spoločný zájazd aj 30 ľudí, nech sa zložia. Koľko vás tam išlo? 5, 10, 20? Chodili nejaký 20-30. 40 ľudí išlo do Dubaja. No. Ale stále je to lepšie ako niektoré modelky. Já na to nemám moc co říct, protože mi to přijde spíš jako smutný až trapný, jako. Je mi to líto, ale takový lidi jsou prostě trapný. Jenomže nejhorší je, že ty lidi tomu prostě kurva věří, vole. Kámo, kdyby bylo tolik milionářů nebo miliardářů, jako je na TikToku, tak ty vole, tak si nikdo nestěžuje. Tady vyloženě si slyšel, že oni se dá dohromady 20-30 lidí, kteří jedou do Dubaje, za těch $750 si tam půjčí to Lambo a všichni se tam vystřídají na tom Lambu jak na nějaký šlapce, nafotějí si fotky a pak to jebou na Instagramy pod záštitkou jsem si zarobil. Puj, chudáci, ty vole. A tohle je dost podobný s tebou, že na IG si taková roztomilá hodná slečna a tady. Tak já ti prodám, Bailey, kurz. Pritom ani vodičak nemajú. No a keď tam už sú, tak pozor, žiadne užívanie si. Hor sa do práce, točiť videá. Čo teraz, že čo ste si prenajali jedno Lamborghini a postupne ste sa pri tom fotili? Natáčali sme videá, no. Obľúbený je známy tiktokerský most Maiden Bridge. Určite ho poznáte minimálne z klipu Kontrafaktu. Vyzerá to, ako by tam boli sami. Že si za všetok ten svoj šikovnosťou zarobený majetok ešte aj cestu v Dubaji prenajali. No ale v skutočnosti je to pekný most, ktorý spája cestu s jedným konkrétnym hotelom, takže je málo používaný. To znamená, že sa nemusíte bať, že vás volačo zrazí a máte dosť času urobiť si také video, pri ktorom nebude vidieť, že je tam okrem vás ďalších 100 ľudí. No ale hoci ako smiešne vám to príde, stále je to len slabý odvar v máme tu luxusní letadýlka. porovnaní s falošnými súkromnými lietadlami. Tie totiž ani neexistujú. Po svete máte obyčajné ateliéry tak navrhnuté, že fotky a videá z nich budú vyzerať, ako by ste ich robili v private jete. Toto konkrétne štúdio Ježíši Kriste, přestaňte být tak trapný lidi.
lidi. Bože, ty vole, oni prostě si píčo, máš nějaký studio, co vypadá jako, že... v obyčajnej ošarpanej budove v New Jersey, mimochodom ktorého prenajom stojí 200 na hodinu, trošičku zvirálnilo a teraz tvrdia, že sú vybukovaní na mesiace vopred. Keby ste náhodou niekto hľadali nápad na biznis, tak u nás na Slovensku alebo v Čechách som také nenašiel. Založ si ho a ja budem tvoj prvý zákazník. A ja viem, že to bude znieť smiešne, ale z tohoto všetkého vás najlacnejšie vyjde prenajom celého domu francúzskeho zámočku v centre Los Angeles, ktorý, ak ste videli dokument Fake Famous, tak určite poznáte. Za $150 na hodinu máte k dispozícii hneď niekoľko luxusných miestností aj s bazénom, točitými schodmi a veľkým kryštálovým lustrom. Si viete za pár hodín vytvoriť obsah na mesiace dopredu. Ale nemyslíte si, že na takéto pretvarky sú odkazaní neznámi ľudia, ktorí sa hrajú na niečo, čo nie sú. V pohode sa k tomu uchyľujú aj také I don't really understand. Celebrity, od ktorých by ste to fakt nečakali. Lebo veď už ste počuli o tej najšalenejšej veci, ktorá sa kedy stala samotnej Kim Kardashian? Bolo to ešte v roku 2012, čo táto svetoznáma celebrita uvádzala na trh novú značku svojich parfémov. True Reflection, teda po slovensky pravdivý odraz, sa tá voňavka volala. Ako Kim stála na červenom koberci, ako sa to tam blízkalo od foťákov a ona odpovedala na otázky zvedavých novinárov, tak zrazu k nej pristúpila neznáma žena a celú ju posypala moukou. Ako sa Nekecej moukou, jo, to už jsme tady taky zažili, pana Bendika, ty vole. Ale prostě jako jo, tohle vyvolává prostě kontroverzi, bizárnost, všecko ty vole a upře se na tebe spoustu pohledů, prostě GG vole, dělaj to dobře no. Skôr celý svet dozvedel, tá aktivistka takto protestovala proti zabíjaniu nevinných zvieratiek, ktorých kožušina sa používala pri výrobe oblečenia, ktoré Kardashianka tiež vyrábala a predávala. Viete si predstaviť to halo? Tie fotky aj v každom jednom bulvárnom, aj serióznom médiu. A máme reklamu skoro zadarmo. Dúfam, že aj Filip o tom natočí video. Jej sestra Courtney sa pred miliónmi sledovateľov na sociálnych sieťach rozčulovala, že chce fakt odvahu toto spraviť na charitatívnom večierku, ktorého cieľom je pomáhať iným ženám. Samotná Kim povedala, že to bola tá najšialenejšia, najnečakanejšia vec, ktorá sa mi kedy stala. Ale zároveň ju očití svedkovia v rozhovoroch v bulvári chválili, ako skvele to zvládla s noblecou a štýlovo. Nuž viete čo? V rozhovore o 10 rokov neskôr jej dlhoročný PR manažer priznal, že to celé bolo Krysa! Máš PR manažera krysu! Nafičené. Kim aj so svojím tímom vraj vedela, že tam bude veľa novinárov, že to bude zaujímavé, že keby mali nejaký parádny kontroverzný príbeh, tak to aj skvele odpromuje voňavku a aj to do kasičky donesie veľa evričiek. Takto sami vidíte ten naozajstný pravdivý odraz sveta sociálnych sietí, influencerov, ale aj marketingu. Taká šialená a nečakaná je väčšina života všetkých tých, ktorým zavidíme slniečko a dúhu a dokonalé instagramové tela, večierky a dovolenky prdpalovi, prenajaté, nastrojené, vyfotoshopované. Dávajte si veľký pozor na to, čo vidíte na sociálnych sieťach a v médiách. Dávajte si velký... Jakoby stejně tohle spoustu lidí říká. Dávejte si pozor. Lidi, jasně, určitě a tohle, ale pak stejně máš spoustu lidí, kteří, i když ti to tak prostě jako odkejvají, tak s tím tak prostě to sledují a žerou a ještě ti budou jakoby předhazovat a ten si koupil tady co. Pozor na to, komu veríte, koho pustíte do svojej mysle, akými myšlienkami sa nechávate tak ľahko ovplyvniť. No, všetky tie hodiny pasívneho konzumovania. Já se s vámi loučím teda a děkuju za všechno.